Ja som sa rozhodol, že vás pozvem do našej záhrady ešte raz, lebo ako vidíte, trávniku je dosť. Ak je záhrada priveľká, trávnika je tu naozaj príšerne veľa a my musíme rezať. My tomu dáme takú tú logiku. Posvietime si na ňu dvakrát. A na to ste tu vy, lebo vy tu vidíte, hej. No. My vidíme tú peknú časť, tú zelenú, ale vy vidíte tú praktickú časť. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.